ľudia, takže ideme si, takto sa volám, keby ste chceli vedieť, by ste si ma mohli pridať. Takto sa volám na YouTube, keby ste mi chceli dať odber a ideme si zahrať hru. Potom urobím reakcie na My Movie staré minifilmy. Už sme tuto. Vítajte pri tejto hre. Čo som slúbil pred týždňom, čo som slúbil? Počkaj, idem niekoho pridať. Dúfam, že si ma niekto pridá. Tak. A few moments later. Áno. A prosím, nech si ma niekto pridá. Add. Send. Nie, prečo si ma nechcú oni pridať? Nejakými... Hej, ty typek. Čo? Už to nachádzame v nemocnici, takže dajte like a odber. Zatiaľ to tu tá Eva vyrušuje zase. Dobrý deň, čo chcete? Dobre, zabieť, či chcete. Dobre, idete ofiť. Bang. Co ich máme? A už sme tam! Dobre. Už sme tam v tejto hre, takže... Dobre. Čo? Aký je minus job? Je táto ráchotina. Wow. To čo mám? Má to dobré, kokot! Ale čo to tam Eva furt vypráva? Eva! Kde si? Haló? Dobre, takže tá moja sestra zase vypráva, kto to je, tak to je moja sestra a Sonia. To je tá, čo hovorila, že ja kempujem. Murder Mystery. Dajte 3 lajky a zahrám si Murder Mystery. Dajte asi minimálne na nejakú šorte 3 lajky a teraz, takže bežte, takže dajte 3 lajky. Pokiaľ to bude minimálne, keď to bude mať 3 lajky, tak si zahrám Murder Mystery zase. Dobre, ideme do SB. Dobre, takže ideme ju vyvieči na hlavičku. Dobre, ideme kontrolovať. Takže bude spokojný. Gam ste. Už to je dobré. Nemá to baví. Táto hra je dobrá, to už hovorí, že to je zlé. Počkej. Ahojte, odpočívajte. Doktor Zvor už sa blíži. Doktor Zvor, deti? Áno, už idú, ste nestihli, takže máte niečo našivšie. Máte kamery, máte máte pohodné, všetko u vás funguje. Ďakujeme. Dovidenia. Doktor Zvor, idem vám... Otvoriť toto na 3 minúty. Dobre, tak choď kudem otvoriť aj tú blbosť. To nie je... Žiadna blbosť, iba snídanie a nejaké vecičky. Dobre, to ja vždycky najlepšie. To už hneď, počkaj. Dobre, už môžeme zatvárať. Ja si myslím, že je Amuavia, tak vyzerá. Áno, ja som mal pravdu! Andrejko je dobrý! Áno, Andrejko, ty si dobrý! Takže čau, ľudia, takže dajte like a odber. Andrejko, ty si dobrý! Ja som to vedel dať do
100%. Ja som to videl na 100%. Že tam, bo malo taký divný sníh, tak som to videl. Ty si adoptovaná. Nie. To si je rozhodneš. Co ty, doktor? Čo si? Dobre, idem za skutok. A čo kamera? Tu už sme minulé mali. Kedy teraz? Áno, teraz pre chvíľu. Ti musí... Pač. Čo je ti takto? Však ti musí priniesť kartičku, nie? Dobre, takže... Dobre, postaram sa. Nie, Gigeror! To już było dawno zaliczone. Počkaj, kde išla? Či Slodina? Áno, tam. Dobre, takže to hra nám bavilo, však vidíte to. Dobre, takže toto je spokojná hra, keď sa nudíte. Dobre, auč. Dobre, už si sa to načítať nejako. Dobre, idem kliknúť na toto. Čo to treba? Aha, dobre, chápem. Dobre, tak... Ja, už viem. Termo potrebuje. Dobre, termo. Hej, čo to nejde? Boha. Dobre. Gigeror. Dobre, už to je všetko. A čo to nejde? Do šopy ešte deť? A to bude čo svoj. To vidíš, že nech tu voda si pieska, wow, ja zdechne. Bijeme. Dobre. Vieš o to, že aj ty si ja moja. Takže páčko. Tak. Aha. Dobre. Toto neviem, ale ja tak vyzerá. Jež tá sračka hudba? Dobre. To by som otačoval. Dobre. Jo, veľký no. No dobre, áno, chápem. Áno, ječím ťa to čo nám viac. Dobre, asi ty by si nemali byť, ale áno, máš to pravdu, takže teba ťa hneď pokojne vyliečíme. Dobre, už to je. Prečo to traktor? Vieš, to si starý osakaný počkaj, vieš. Musíme si kúpiť Robuxy. Ja Robuxy. Hre Roblox, že? Ty si hraj Roblox, však toto je Roblox. Čo? To je iba platforma? Čo? Iba ja som hreč? Čo? Čo to hovorí za blbosti? A čo to je pravda? Reálne tu v Trenčíne to zjednal sas a reálne Vidíte na pečku, to som nevidel. Dobre, bang, áno, však to vedíte všetci. No keby ste podali auč, tak by vám neubrali srdce. Ale mám akože to neubrali. Dobre, Gigeror. Dobre, toto ešte pre posledné. Dobre, 2 itemy. Dobre, ideme toto a toto. A mohlo by to tak byť. Áno, dúfam, že áno. Dobre, bang.
Teraz myška, keby sme nazbierali 5, ale mne sa mi nechce zase milión myšiek. Dobre, máme, no čak jasné, že nemáme nič. Daj, dúfam, že to nebude. Amovia. Dobre. Dobre, zatvorili sme. B. Dobre. To existuje. Dobre. Sora Bobe a áno, vy ste práve, že Počkaj, sekundu. Áno, vy ste posledné. Áno, to máme také špeciálne, čiže si Amovia. Ešte cez karmerky? Dobre, nie si. Však ja nie som do takých mal divný sicht. A keď divný sicht, však tá bola v pohode. Nehovor, že to bola tvoje sestra. Nie! Však ona by ma ožerala už. Dobre. Poprosím vás, ideme do číslo 2. Prečo zrazu 2? Pretože tam mám ísť, povedali doktori, keď som sa prihlasovala. Keď som si oni dala doktora. Zadarmo Robux. Čo to zase vypráš zadarmo Robux? Však nemocnica, nie? Dobre. Dúfam, že sa to bude mojej sesternice páčiť. Dobre, takže... Našťastie, že je posledné, takže sa mi to vybíja. Takže ideme bang do... Ja idem to asi 15 FPS. Dobre. Tie dať like a odber. Ďakujem. Ešte vás hodnotí.